V nemocnici Bory poskytujeme endoskopickú liečbu vyskočených hrudných platničiek, to znamená hernia hrudného disku je ošetrená endoskopickým mini-invazívnym spôsobom. Táto metóda sa u nás etablovala ako na prvom pracovisku v rámci Slovenskej republiky, ale aj Česka a niektorých viacej okolitých krajín. Táto liečba je menej invazívna a menej náročná pre pacienta. Pacient pri nej prakticky nestráti takmer žiadnu krv, môže ísť na druhý deň domov a môže sa vrátiť k svojim aktivitám. Neurochirurgické pracovisko na Boroch od vlastne svojho vzniku sa profiluje ako pracovisko, kde sa realizujú endoskopické výkony na chrbtici. Začali sme operáciami v driekovej oblasti, presunuli sme sa na krčnú oblasť chrbtice a to najnáročnejšie, čo sme realizovali dneska, je dekompresia v oblasti hrudnej chrbtice. Môžeme povedať, že takéto výkony sa aj vo svete realizujú veľmi ojedinele a sú extrémne náročné. Na základe získaných skúseností z operácie krčnej a driekovej chrbtice sme sa rozhodli pristúpiť aj k hrudnej oblasti. Tento výkon, ktorý dneska sme realizovali, je unikátny a umožní pacientovi minimálnou intervenciou dosiahnuť maximálny efekt a záchranu jeho pohyblivosti. Dnešná operácia bola u pacientky, ktorá už absolvovala mnohé vyšetrenia u kolegov, kde bolo konštatované, že klasickou otvorenou mikrochirurgickou operačnou technikou by bol tento zákrok veľmi nebezpečný a viackrát bolo aj odkázané, že nerealizovateľný. Preto nakoniec vyhľadalo naše pracovisko, kde koncentrujeme pacientov s hrudnými herniami disku a my sme teda ponúkli operačnú techniku endoskopickú, vďaka ktorej to bolo možné zrealizovať. Tieto nálezy sú častokrát kalcifikované, to znamená veľmi ťažko sa odstraňujú a práve tým endoskopom sa to veľmi dobre dá odstrániť. Alternatívou endoskopických výkonov boli výkony zo zadných prístupov, ktorí neumožňovali dokonalé uvoľnenie miechy a boli pre pacienta nebezpečné. Druhou možnosťou bolo veľmi invazívne resekovanie stavcov a tak dosiahnuť dekompresiu. Endoskopická metóda umožňuje kombináciu minimálneho zákroku pre pacienta, minimálnej záťaže a maximálnej bezpečnosti. V nemocnici Bory sme sa zaradili medzi top pracoviska na svete, ktorých nie je veľa, ktoré realizujú túto liečbu endoskopickou technikou. To znamená, sme aj ako jediné pracovisko na Slovensku aj v Českej republike, ktoré poskytuje túto liečbu endoskopickou technikou, mini-invazívnou, ktorá je v súčasnosti považovaná za najbezpečnejšie ošetrenie hrudnej hernie disku.